Kapitánom bude Pavol Demitra, myslím si, že je to dobrá voľba. Valo je však ozajstný líder a bude pre slovenské mužstvo tým správnym vodcom. Je to pre mňa česť byť na Slovensku a viesť toto mužstvo a budem sa snažiť to robiť čo najlepšie a snažiť sa v každom zápase odviesť na 100%. Demitrovi poděkovat za spoustu krásných hokejových zážitků, protože na jeho hru byla vždycky radost se dívat a se světovou hokejovou scénou se loučí jedna z obrovských. Život príliš krátko trvá, v tom smrť býva dôsledná. Bývala tu láska prvá, príde aj tá posledná. Boli krásky, boli dámy, kým posledná prišla mimoriadne tragická správa nedaleko tamošieho mesta Jaroslavu. Havarovalo lietadlo s hokejistami týmu Kanárov Lokomotív. O život prišlo 36 ľudí, jeden človek prežil s ťažkými zraneniami. Medzi hokejistami boli údajne aj Slováci, pravdepodobne aj Pavol Demitra. You're watching RT, and if you've just joined us, there's some breaking news. A jet carrying Russia's three-time champion ice hockey team has crashed near the runway in the central Russian town of Yaroslavl. Today with the latest as she gets the information. And throughout the evening, Anissa, more details have been coming through, haven't they? We're getting more accounts now from the people who saw that plane go down. What have they been saying? Tak budeme raz spasení. Sľubujeme ti, že tak, ako ty si tu bol pre nás, budeme tu aj my, vodne v noci, pre tvoju rodinu. Pripravení pomôcť, keď to budú potrebovať. Môže sa na nás spoľahnúť, ako sme sa v každej situácii mohli spoľahnúť my na teba. Bol si hokejovým bohom na lade a do hokejového neba si aj odišiel. Dozeraj tam na nás hora a odpočúvaj v pokoji. Tvoji chlapci. Ahoj, Paľo. Budem ti týkať, ak ti to nevadí. Viem, že ty si ma nepoznal, ale ja teba áno. Pamätal som si ťa z Ottavy, sledoval som ťa v St. Louis, držal palce v Los Angeles, aj Minnesota a Vancouveri. Bolo mi fanúšikovské ľúto, keď si odišiel do Ruska, ale chápal som, že to robíš kvôli rodine.
Bolo mi fanúšikovsky ľúto, keď si sa rozlúčil s reprezentáciou, ale spolu s Mírom som si hovoril, že život sa nekončí. Teraz sa však ten tvoj skončil. A mne je to prvýkrát ľúto ľudsky. Nie kvôli gólom, nie kvôli asistenciám či cenám. Mám doma ženu a deti a viem, že aj ty si bol najprv manžel a otec a až potom hokejista. Preto mi je to ľúto. Preto, že odišiel človek, ktorý po sebe zanechal ľudí. V zámori o tebe občas hovorili, že si nedocenený. Teraz sa o tebe všade rozpráva. Tak ťa snáď konečne docenia. Tak sa drž tam hore a počkaj na nás ostatných. Tvoj fanúšik. 33:08. Gól hráč Trenčín číslo 38 Pavol